V poslednom vydaní relácie Mládež FCST sme mapovali to, ako sa darí mladým nádejam Spartaka znášať tvrdú zimnú prípravu. Čas však pokročil, zima skončila a jar so sebou priniesla prvé zápasy odvetnej časti ligových súťaží. Vítajte pri sledovaní relácie Mládež FCST. Začneme najstaršou mládežníckou kategóriou Spartaka, ligovou 19. Zverenci trénera Stanislava Maceka odštartovali jarné ťaženie 11. marca. Na úvod cestovali do Podbrezovej, kde sa im po dramatickom závere podarilo získať všetky 3 body. Úspešný vstup do jarnej časti prvej ligy v Podbrezovej zabezpečil pre Spartak gólom v nadstavenom čase stredopoliar Tomáš Mihálik. Bolo to tak, že sme vybojovali lobdu, narazili sme si ju, dali sme ju do krídelného priestoru. Ja som šprintoval na hrot a Lukáš Balaš mi dal dlhú lobdu. A ja som už si obhodil brankára, dal som gól. A bolo to tým, že sme boli sústredení až do poslednej minúty, prakticky 91. minúte sme dali gól. Zápasy rozhodnuté v nadstavenom čase prinášajú vždy silné emócie. Inak tomu nebolo ani v prípade mladých Spartakovcov. Dramatickú zápletku priniesol aj druhý jarný zápas s Bardejovom. Trnavu v ňom poslal do vedenia Zolvík, ale hrdinom zápasu sa stal brankár Takáč, ktorý chytil hostujúcemu kapitánovi Ľubomírovi Pangrácovi v nadstavenom čase pokutový kop. Nakoniec to pískol, tak sa mi to podarilo ustať. Útočník nemal pevné nervy, ja som našťastie mal, tak sme to zvládli. Trnavčania nespoznali trpkosť prehry ani v treťom jarnom zápase na pôde Košíc. S posledným tímom tabuľky remizovali 0-0. Tam to bolo, že sme nepremenili šance, mali sme dvakrát, sme išli sami na brankára a nepremenili sme. Tak zás o tej ofenzíve, to je defenzíva 100%, ale ofenzíva. Defenzíva ukázala svoju silu aj v ďalšej bezgólovej remíze s Dunajskou Stredou. Spartak v úvodných štyroch jarných zápasoch ešte neinkasoval, naopak zatiaľ v nich strelil iba 2 góly. V defenzíve sme s trénerom veľmi spokojní, s mužstvom prakticky 4 zápasy sme nedostali gól, čo sa týka obranej fázy, dobrá vizitka, ale v tej ofenzíve musíme, je to na mne, na trénerovi, na nás teda, aby sme vymysleli niečo aj tam, ako to skvalitniť, ako to zlepšiť. A uvidíme, jak to bude na budúce. Spartak z hľadiska výsledkov štart do jarnej časti súťaže zachytil. Z 12 možných získali Macekovci 8 bodov a pred zápasom 18. kola sú na 6. mieste. Trénerov teší aj fakt, že hráči v zápasoch dokážu svedomito dodržiavať taktické pokyny. 19. už je podstatné, že prakticky prichádzajú k nám hotoví hráči, už pripravení na mužský futbal. Snažíme sa s nimi robiť niečo do tých herných systémov, herných schém a sme radi, nás teší, že to takto možno bežný divák nevidí, ale že dodržujú tie princípy, ktoré im kážeme v tej hre, v tomto systéme 3-5-2, respektíve 3-4-3, čo sme sa ich snažili naučiť. Mladší dorastenci Spartaka nabehli do ligového kolotoča začiatkom marca. Okrem súťažných zápasov sa hráči z kategórií U16 a U17 tešili aj na prechod z umelého na prírodný trávnik. V prvom jarnom kole pricestovala do Malého Ríma Podbrezová. Podobne ako v jesenej časti, aj teraz získali Spartakovci z možných 6 bodov len jeden. 16 remizovala s Horehroncami 1-1, kým kategória U17 prehrala 0-1. Andeli nevedeli počas celých 80 minút nájsť recept na dobre organizovanú hru Podbrezovej. So like a lad, I'm spilling these raps long as you fill them to the day that I drop. You'll never say that I'm not killing them. Sklamanie z výsledku, že sme nezabodovali. Dneska, čo sme predvádzali výkony, príprave boli ďaleko iné, diametrálne odlišné. Tam sme pôsobili ďaleko futbalovejšie. Dneska neviem, či prišla taký útom alebo nervozita. Neviem si to vysvetliť, ale takto sa o body nebojí. Po nepresvedčivých výkonoch v úvodnom kole odvetnej časti cestovali mladší dorastenci do Bardejova. Kým 17-ka podľahla Partizánu 0-2, zverenci Ľuboša Benkovského si napravili chuť víťazstvom 4-1. Góly striedali Čáno, Grík a dva presné zásahy pridal Nebila. Odohrali sme kvalitný zápas. Bardejovu sme vlastne nedali šancu vyhrať.
a získali sme 3 body. Vypracovali sme si veľké množstvo príležitostí, dokázali sme streliť 4 góly. Zápas prebiehal tak, že loptu sme my držali, kombinovali a pripravovali sme si tie priestory na finálnu prihrávku. Ďalší súper z východu Slovenska čakal na mladých Spartakovcov aj v 3. jarnom kole. Na ihrisku na Slavii sa predstavili proti Košiciam. 16-ka nečakane prehrala 0-1, keď sa Košičania presadili z ojedinelej príležitosti. Naopak zverenci Libora Fašianga si pripísali na svoje konto 3 body. Duel s východňarmi zvládli a tešili sa z víťazstva 2-0 po góloch Koricinu a Lukáša Jirku. Dôležitý bol začiatok, že sme vstúpili do neho, sme dali 2 góly a to bolo teda rozhodujúce. Potom sme to už nejak ubránili a myslím, že sme boli lepší a že sme to zaslúžili. Ale Bohu sme vyhrali tie prvé dva zápasy, čo sa nám nevydarili. Dúfam, že sme zlomili tú dvojzápasovú šnúru preher a uvidíme, ale určite chceme len vyhrať. V štvrtom kole cestovali Andely na Žitný ostrov, kde na nich čakala Dunajská Streda. 17-ka Smolne prehrala 0-1. V druhom polčase sa chlapcom podarilo vyrovnať, no gól pre offside neplatil. Mladší z dvojice si proti DAC z chuti zastrieľali a bolo z toho víťazstvo v pomere 6-0. Sieť súpera napli Čáno, Zedek, Marík, Nebila a dvakrát Bindič. Vždy chceme streliť čo najviac gólov, chceme hrať útočný futbal, chceme hráčov nastavovať na takú víťaznú mentalitu a tieto veci chceme do nich stále vštepovať a aby sa v tej finálnej fáze hlavne presetovali a boli efektívni, lebo myslím, že to je veľký problém v futbale, tá efektivita v tom zakončení. Veľký progres počas svojho pôsobenia Spartaku Trnava urobil Ivan Mesík, ktorý do Malého Ríma prišiel pred ligovým ročníkom z Banskej Bystrice. Aktuálne sa z kategórie U16 presunul k starším spoluhráčom. Tréner Fašianka pozerá a sleduje naše zápasy, tým pádom vždy komunikujeme, bavíme sa o tom, že doby teoreticky mohol prejsť do tej kategórie. Momentálne sme sa dohodli, alebo teda on si vybral Ivana s tým, že potreboval krajného obrancu. Ivan má parametre na to, aby tam v tej kategórii mohol byť. Kolotoč jarných zápasov sa týka aj hráčov z kategórií U14 a U15. Trnavskí žiaci sú v najvyšších súťažiach v úvode jari na popredných miestach. Kategória U15 vstúpila do súťaže víťazstvom 4-0 na pôde Petržalky. Rozbehnutých Trnavčanov čakali v ďalších zápasoch nároční súperi. Zápas s Trenčinom. Prvý polčas domáci trochu mali návrh, druhý polčas sme si myslím, že boli lepším ústvom, čiže títo chalani potenciál majú. Musíme ďalej makať, pracovať na 100% a myslím si, že to bude lepšie. Po prehre v Trenčíne prišlo zaváhanie aj na domácom trávniku proti Slovanu. Tieto zápasy ukázali trénerom nedostatky, ktoré musia odstrániť. Zamerávame sa úplne detaily, hlavne techniku a rôzne spôsoby obchádzania a bránenia. A úplne detaily riešime a hlavne čo sa zamerávame je repressing po strate lopty, na ktorom vlastne keby založená celá naša hra. Spartakovci majú ideálnu možnosť vyskúšať natrénované veci na medzinárodnom turnaji v Taliansku. O 3 týždne ideme na turnaj do Talianska. Pre týchto chalanov je to v podstate nová skúsenosť, keďže myslím, že na takom turnaji ešte neboli. Sami nevieme, čo od toho očakávať. Je tam myslím, že okolo 50 družstiev z celej Európy, takže určite to bude zaujímavá konfrontácia pre nás. Ak chcú mladí Andely pomýšľať na úspešné ťaženie na Apeninskom poloostrove, musia zlepšiť koncovku. Bohužiaľ, nedokážeme dávať góly, ako chalanov nemáme čo vytknúť v tých zápasoch, ale nevieme sa ako keby presadiť v tých zápasoch. Naopak, kategória U14 strieľa góly ako na bežiacom páse a právom jej patrí druhé miesto v tabuľke. Na to umiestnenie sa až tak nepozeráme, ale máme tu víťazné typy, chceme víťaziť každý, takže hovorím, že my sme maximálne spokojní a ideme od zápasu k zápasu a pozeráme sa len na najbližšieho súpera a na tréningový proces. Výbornú fazónu má najmä Martin Repa, ktorý ešte na jeseň obliekal dres 13. Šikovný futbalista strelil hneď vo svojom prvom zápase 4 góly do siete Petržalky. Je tu taká tradícia, že keď dáte hat-trick, tak musíte na tréning dojesť koláče, no tak hneď prvý zápas a koláče som musel doniesť. A bolo to super, dal som 4 góly, ale
boli tam aj negatívne veci, napríklad som mal veľa šancí a nedal som všetky. Žiaci pod vedením Romana Hudeca na jar ešte neprehrali, čo potvrdzuje výborná nálada v kabíne či na ihrisku. Nálada je výborná, hovorím, čo týka chalanov, tak na tréningu je strašná sranda, neskutočná, ale samozrejme, že aj koncentrácia a maximálna disciplína. Takže sme spokojní, ja hovorím, sranda tu je, zábava, ale chalani neskutočne tvrdo pracujú na sebe a chcú byť stále lepší a lepší. Dobré výkony trnavských žiakov pozorne sledujú aj tréneri z reprezentačných výberov. O talentovaných červenočírnych hráčov je momentálne enormný záujem. Teraz mali v týždni výber, boli na výbere konkrétne 8 hráči, čo si myslím, že je dosť vysoké číslo a pre nás veľmi dobrá reklama. A čo sa týka repre 15, tak si myslím, že z tohto kádra tam bude viacej hráčov. Prvé jarné zápasy majú za sebou aj mladší žiaci Spartaka. Tak 12-ka ako aj 13-ka vo svojich zápasoch proti Petržálke a Karlovej Vsi herne dominovali. Na celý Trnavčanov však boli hráči z Trenčína. Dvanástka nabehla do jarnej časti zápasom s Akadémiou Petržalky. S Bratislavčanmi si pohodlne poradila po výsledku 16-3. Na jeseň sme s nimi prehrali, v poslednej minúte sme dostali gól 7-6, ale tak akože o výsledky ani tak nejde, ale to ma potešilo ten zápas, keďže sme ukázali progres voči tomu, najmä voči porovnaní s týmto súperom. Aj v druhom zápase to bola pohodlná jazda. Spartakovci porazili Karlovú Ves 25-1. Nasledoval zápas s Trenčínom, teda s tímom, ktorý sa radí vo výchove mládeže medzi to najlepšie na Slovensku. Bohužiaľ sa nám ten zápas nepodaril, kde sme prehrali a ukázalo nám stále nejaké rozdiely, ktoré boli hlavne v tej agresivite na loptu, emócia v zápase a to sú asi najväčšie rozdiely, čo nám chýbajú na tie najlepšie mužstva. Trenčín to je určite kvalitné mužstvo, boli viacej behavejší, technickejší a nám chýbalo väčšina agresivita. Jarná časť je stále na začiatku a tak môžu žiaci naďalej rozvíjať herné činnosti jednotlivca. Momentálne sa zameriavam hlavne na to, aby bol hlavne výber miesta, pretože ja považujem výber miesta ako jednu z najdôležitejších vecí, ktorá je vo futbale, pretože bez pohybu a bez toho chcenia v zápase to nepôjde. No. Rovnako ako vo vrcholovom futbale, tak aj v mládežníckych kategóriách je potrebné psychologické nastavenie hráča. Práve s týmto faktorom majú v U12-ke problém. Výkonnosti tí chlapci nie sú horší ako to najlepšie slovenské mužstvo, ale že ako náhle dojde papierovo v úvodzovkách, čo si chlapci povedia, Trenčín, Slovan, Nitra, tak už prehrávame nejaký 2-3-0 a už len začali zápas, pretože sa boja. Aj o rok staršia kategória si poradila s týmami Petržalky a Karlovej Vsi. Prvá jarná prehra prišla rovnako s Trenčínom. Podľa mňa je to jeden z najlepších súperov v tejto súťaži. Rozdielil som dve skupiny na jednu silnejšiu, nech hrajú tí lepší, aby sme sa zamerali na tých jednotlivcov. Tí to zvládli, myslím, celkom slušne a na to zakončenie skončilo to 4-4, ale druhá skupina tam chýbala taká kvalita, nasadenie, agresivita, to musíme zlepšiť v tréningovom procese. V kategórii U13 chýbala v prvých jarných zápasoch Anna Strmenská. Talentovaná hráčka sa do tréningového procesu vracia po zranení. Ja som bola najprv chorá na začiatku, hneď potom som išla akože trénovať. Natiahla som si trieslo pri rozcvičke, potom som 2 týždne hrala, odohrala som jeden zápas, na tom druhom mi protihráčka do mňa narazila, neviem prečo, lebo už som ani loptu nemala, nejak sa mi podvrtlo koleno. Veľmi cieľovedomá, slušná, inteligentná, ktorá chce na sebe pracovať, miluje fotbal, len škoda, že do prípravy ešte nezasiahla, otrénovala nejaké 2-3 tréningové jednotky a potom ona má striedavý štart s dievčatami. Takže zranila sa u tých dievčat, má problém s kolenom a je to veľká škoda, lebo do budúcna je to určite prínos do ženského futbalu. Návratom šikovnej univerzálky sa zväčší aj kvalita tímu, ktorý má do budúcich sezón slušnú perspektívu. Tí chalani o pol roka hrajú na väčší priestor, vlastne prechádzajú do U14, zimnú prípravu, tam sme odohrali aj tie prípravné zápasy, tam celkom slušne, asi myslím, táto kategória, čo sa týka jedného ihriska, určite bude spĺňať tie kritériá. Dosť kvalitné mužstvo aj bolo. Futbalistky Spartaka nabehli do ligového kolotoča v rámci sekcie mládeže ako posledné. Kým dorastenci nastúpili na prvý majstrovský zápas začiatkom marca, dievčatá si museli počkať až do konca mesiaca. Podobne ako ostatné kategórie, aj trnavské baby sa museli vysporiadať s náročným prechodom z umelej na prírodnú trávu.
bolo vidieť, že na tej umelej tráve predsa je to rovný povrch. Tá prírodná tráva, trošku dievčatám robilo problémy, ale myslím si, že to nebolo až také katastrofálne. Myslím, že sa to podá, ale rozdiel je tam, je to viditeľné. V prvom kole odvetnej časti cestovali ženy do Kopčian. Trnavčanky si priviezli do Malého Ríma 3 body po víťazstve 4-1. Góly postupne striedali Gajdová, Lukačiková a dva presné zásahy pridala Vargová. Bol tam zlý pohyb týchto dievčat, bol to prvý zápas, možno že zbytočná nervozita. Super sa zankol s 10 hračkami pred 16, ťažko sa to dobíjalo, ale dievčatá to nakoniec zvládli. Na juniorky čakal na domácom ihrisku líder druhej ligy Bratislavský novomestský športový klub. Červeno-čiernym dievčatám sa podarilo ustať úvodný tlak Bratislavčaniek a v 12. minúte šli do vedenia zásluhou Natálie Prázdnovskej. Hostujúce futbalistky nevedeli nájsť počas úvodnej 45 minútovky recept na pozornú obranu domácich a do kabín sa šlo za prekvapivého stavu 1-0. Hostujúce hráčky po zmene stran predsa len otočili nepriaznivý vývoj stretnutia. Najprv vyrovnala na 1-1 Karolina Srnková a 3 body zaistila presným zásahom na 2-1 na Slavka Sečková. Musím povedať, že dievčatá na Travníku odvietli veľmi bojovný zápas. Bolo vidno, že tam bolo srdce. A keďže je to môj prvý zápas v Spartaku, no, jesenú časť nepočítam, keďže som sa hneď zranila, tak s lídrom tabulky odohrá takýto zápas dole, klobúk dole pred dievčatami. Juniorky pozbudené skvelým výkonom proti hráčkam z hlavného mesta cestovali v druhom jarnom kole do Dunajskej Stredy. Super je vyrovnaný, čiže sú dievčatá tiež také ako naše, čiže ten istý ročník vekový, myslím, že bude to zase vyrovnaný super, neviem, teraz pozrime, ako sú na tom pripravené, ale verím tomu, že sa dobre pripravovali ako my, takže verím tomu, že to bude vyrovnaný zápas. Trnavčanky nezachytili úvod zápasu a už po štvrť hodine hry prehrávali na juhu Slovenska 0-3. V druhom polčase chceli futbalistky Spartaka Trnava zvrátiť nepriaznivé skóre, no zápas definitívne rozhodol pokutový kop na 4-0 pre domáce hráčky. DAC si poradilo s Trnavou 5-1. Naopak ženy Spartaka Trnava si po trojbodovom zápise proti Kopčanom verili aj proti Čake. Čakám od nich takú istú hru, jak od Kopčan, že to zatvoria pred 16. Tak musíme jednoznačne zvýrazniť pohyb, dostávať sa viac do príležitostí a hlavne zlepšiť streľbu aj zo stredných vzdialeností. Trénerové slova o zvýšenom pohybe sa naplnili. Trnavčanky položili základ úspechu už v prvom polčase po góloch Jankechovej a Vargovej. Červeno-čierne pridali dva presné zásahy aj po zmene strán. Sieť Čaky rozvolnila Gajdová a po nej aj Zošiaková. Hráčky Bielých Andelov poskočili týmto víťazstvom na druhú priečku. Svojimi výkonmi môžu byť vzorom aj pre tvoriaci sa tým dievčenskej prípravky. Nápad vytvoriť dievčenskú prípravku sa začal formovať s projektom Spartaka Trnava Škôlky v pohybe. Tréningy budú prebiehať v pondelky a piatky. Som spolupracoval hlavne s mládežnickými trénermi FC Spartak Trnava, ktorí sú v U6, U7, U8, aby mi pomohli s tými dievčatkami. Nechcem ich oddeliť od chlapcov, lebo keď budú dievčatá hrať s chlapcami, tak tá kvalita u nich pôjde oveľa rýchlejšie a budú lepšie. Nádejné futbalistky bude mať na starosti trojica trénerov dievčenských tímov Andelov. Pomáhať im budú aj samotné hráčky, ktoré by sa chceli v budúcnosti venovať trénerskému remeslu. Myslím si, že je to veľmi dobrý nápad s super myšlienkou, pretože takisto ako majú chlapci prípravku, tak by mali mať aj dievčatá a je to pre nich lepšie teda, že môžu sa už rozbiehať a učiť už od malička. Môžu teda v nás vidieť v tých starších vzory, od ktorých si môžu zobrať rôzne skúsenosti, môžeme im podať nejakú radu, pomoc, keď budú potrebovať a budú vidieť, ako to funguje v tých väčších kategóriách u žien. Tak toto zariadenie pomáha vyhrievať nový trávnik na štadióne Antona Malatinského. My veríme, že nás zase zahrejú dobré výsledky trnavskej mládeže. Dovidenia opäť o mesiac.